Všetko, čo čakáte od života v meste. To je Downtown Yards. www.d-y.sk. Aký by mal byť realitný maklér a prečo ľudia často zvyknú neveriť realitným kanceláriám? Tak práve o tom sa budeme rozprávať v podcaste portálu Nehnuteľnosti.sk. A pozrieme sa aj na to, aké nehnuteľnosti sú dostupné v Žilinskom kraji. Mojím hosťom je konateľ spoločnosti Romdom Reality Roman Kolovrátek. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pozdravuje vás aj Zuzana Majerčíková. Pán Kolovrátek, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli zo Žiliny. Dúfam, že ste mali dobrú cestu. Cesta bola fajn. Tak ako by ste zhodnotili hneď na úvod vlastne vývoj realitného trhu v Žilinskom kraji? Je tam dostatok nehnuteľností a možností na bývanie pre Žilinčanov? No, tá situácia je dynamická, nie je úplne jednoduché na to odpovedať, lebo my ako makléri alebo realitiaci to vnímame cez nejaký pohľad dopytu a ponuky. To znamená, že v akej sú rovnováhe alebo nerovnováhe. A keď si zoberieme, že ja neviem, ešte pred covidom a cez covid bol dopyt oveľa silnejší ako ponuka, tak by sme mohli povedať, že nehnuteľností je málo. Hej. Potom sa to niekde v roku 2022 zlomilo, prudko stúpli úroky na hypotékach a zrazu pre veľkú skupinu ľudí nehnuteľnosti prestali byť dostupné. Takže istý čas to bolo ináč, že bolo viacej nehnuteľností na trhu, ako teda a dopyt bol slabší. Čiže aktuálne je to asi tak, že je to tak zhruba v rovnováhe, že dopyt sa kryje s ponukou. Čo my ale nevidíme, je nejaká skrytá potreba, že ľudia chcú bývať, potrebujú bývať, ale aktuálne na to trebárs nemajú, alebo odsúvajú tú potrebu kvôli nejakým veciam. Čiže ten trh sa stále vyvíja a každý rok môže byť troška iný. Tak poďme sa na to pozrieť tak podrobnejšie, tak o aké byty alebo nehnuteľnosti majú ľudia v Žilinskom kraji najväčší záujem? Sú to skôr byty niekde v meste, alebo skôr dávajú prednosť možno postaviť si vlastný dom na vidieku, pretože naozaj však Žilinský kraj je veľký, že sú tam aj dediny, mesto. Áno. No to sa tiež vyvíja v čase, je to dynamické. Keď si zoberiem, pred pár rokmi išli na dračku pozemky a domy, lebo naozaj aj priemerná rodina, ktorá mala nejaký príjem taký štandardný, tak si vedela zobrať hypotéku aj na ten dom. A potom teda jednak vstúpli úroky, jednak prišlo zdraženie cien stavebných materiálov a zrazu teda ľudia na to nemajú, alebo prestali na to mať. Takže sa presúva ten záujem. Pred 2 rokmi bol naozaj za veľký záujem o domy, dneska ten záujem troška klesá. Ale nie kvôli tomu, že by to nechceli ľudia. Oni by chceli bývať v domoch. Ako každý, samozrejme. Ako každý. No a u bytov je to také, tie sa predávajú stále. Byty to je vlastne tovar, ktorý je ako keby obrátkový. A aktuálne je to tak, že ten dopyt po domoch, pozemkoch je troška nižší. Aspoň teda po novostavbách, lebo to ľuďom nevychádza. A ten dopyt po bytoch je treba zvýši. Hlavne treba po menších bytoch, lebo hodne ľudí začína aj investovať, že teda kupujú byty na ďalší prenájom. Takže treba z také jednoizbaky, dvojizbaky sa teraz predávajú veľmi, veľmi rýchlo a ich málo. Však naozaj tie ceny išli hore, aj keď ktokoľvek navštíví portál Nehnuteľnosti.sk, tak si môže pozrieť v inzerátoch, že aké vysoké sú tie ceny, či už domov alebo aj bytov. A o aké lokality je možno taký najväčší záujem v Žilinskom kraji? No nemôžem hovoriť za celý Žilinský kraj, lebo naša realitka je aktívna hlavne v Žiline a v dosahu 30 km, čiže pokrývame čiastočne ešte Martinky, Ľudské Nové Mesto, Čacu, Byču, Považskú Bystricu. Tak samozrejme Žilina hrá prím, lebo je to nejaký úzol cestný, železničný, je tam veľa firiem a Žilina vlastne má tú vlastne tendenciu rásť, rozvíjať sa, čiže v Žiline je asi ten dopyt najsilnejší. No a potom tie mestá, každé to mesto v okolí alebo tie lokality majú svoj stabilný dopyt, čiže všade sa možno troška predáva niečo iné, troška za iné ceny, ale asi tak toto je. Dobre, že ste spomenuli tie ceny, lebo práve tie ma teraz zaujímajú, že asi ako sa cenovo pohybujú byty v Žiline a tiež v tých lokalitách, ako ste hovorili, že do tých 30 kilometrov.
Keď berem mesta, hej, tak v Žiline samozrejme sú to najvyššie ceny, potom za Žilinou ide možno Kysucké Nové Mesto, ktoré už je dosť blízko Žiliny, potom možno Byča a keď tak zhodnotím náhoru, bol Martin, Považská Bystrica, Čadca sú asi tak na nejakej rovnakej úrovni, hej, možno o nejakých zhruba 20% nižšie ako Žilina. Hej. Čiže tie ceny, to zase musíme brať, že čo, hej, keď bereme treba nejaké byty pôvodnom stave alebo čiastočne rekonštruované. Tam sa, povedzme, v tých menších mestách pohybujú tie ceny od nejakých 1300, 1400 do nejakých 2000, 2200 za meter štvorcový. Hej. V Žiline je to viacej, hej. Tam je to už od tých 1800 až do 2200, možno aj viacej. Hej. Čiže, ale vždycky záleží konkrétne od nejakej lokality, hej, a tam do toho vstupuje veľa parametrov. Hej. Takže tak, no. A musím podotknúť, že napríklad ceny, ktoré sú vidieť aj u vás na nehnuteľnostiach, tak to nie sú reálne trhové ceny. Hej, že 70-80% tých cien sú viac menej želané ceny. Hej, že to, ľudia si tam dávajú ceny, ktoré by chceli získať, ale v reále tie ceny sú potom nižšie. Presne takto chodí, že v podstate ide o nejakú trhovú cenu, ale to, že za akú cenu to potom človek reálne kúpi a na čom sa dohodne s realitným maklérom a s vlastníkom nehnuteľnosti, tak to je druhá vec. Poďme sa ešte pozrieť možno na tú Žilinu aj z pohľadu pozemkov. Vy ste hovorili, že pred pár rokmi bol veľký taký záujem mať vlastný dom, teraz je to už horšie aj práve kvôli sprísneniu hypoték a podobne. Tak aká je situácia s pozemkami v Žiline a v okolí 30 kilometrov? No to ovplyvňujú dva faktory. Hej. Jeden faktor je ten ako keby dopyt, hej, čo sme spomenuli, že teda dneska pre rodinu kúpiť si pozemok, ja neviem, za 100 000 a dať si postaviť dom za 200 000 už není také jednoduché, hej, nie každý na to má. Hej. Druhá vec je, že ten Žilinský kraj je prevažne hornatý a je tam, nie sú tam také roviny ako tu okolo Bratislavy. A je tam strašne veľa rozdrobených pozemkov, sú tam problémy aj so sieťami, hej, že niektoré obce majú treba kapacitné problémy s elektrikou alebo s vodou. Hej, čiže tých pozemkov je pomerne málo, bolo ich veľmi málo v čase pred covidom a v čase covidu, hej, kedy ten stavebný boom fungoval, hej, že a každý zháňal pozemky, aj rôzni tí drobní stavitelia, čo stavali domy, hej, tak každý chcel pozemky. No ale dneska ten dopyt troška poklesol. Hej. Ale celkovo tých pozemkov nie je veľa, keď hovoríme o stavebných pozemkoch, hej, lebo stavebný pozemok, ľudia to niekedy úplne tomu nerozumejú. Stavebný pozemok musí spĺňať nejaké parametre, hej, čiže nemôže to byť nejaký kus pôdy, kde si pri dedine, hej, ale naozaj musí to spĺňať viacero parametrov, ak to bol stavebný pozemok. A aby sa hlavne mohli napojiť na rôzne inžinierské siete a mohli žiť plnohodnotný život potom. Musí tam byť prístupová cesta, to je alfa omega. Musia tam byť inžinierské siete alebo možnosť napojiť sa do nejakého dosahu. Hej, čiže nesmie to byť nejak ďaleko. Samozrejme musí to byť v územnom pláne obce, aby sa tam vôbec dalo stavať. Hej. Nesmú tam byť nejaké prísne regulatívy, ktoré by obmedzovali treba z predstavu tých ľudí, hej, že chce si niekto postaviť dvojposchodový dom, ale obec má územný plán len na bungalovy, povedzme. A potom tam môžu do toho vstupovať aj také veci, že nejaké ochranné pásma, hej, že nejaký plynovod, elektrina, hej, prípadne aj historické ochranné pásma sú, alebo ochranné pásma nejakých treba, že tam sídlia nejaké vtáci a tak ďalej. Čiže toto všetko musí človek zvažovať. Pri Žiline je aj veľká automobilka Kia, ktorá vlastne zamestnáva množstvo ľudí. Majú aj na základe tohto, že teda musia dochádzať za prácou, oveľa väčší záujem o nájomné bývanie, alebo ako je to s tým nájomným bývaním v Žiline? O nájmy v Žiline a teda aj možno v tých okolitých mestách je veľký záujem. Samozrejme ovplyvňuje to aj Kia. Tam je kombinácia, si myslím, že Kia aj zváža nejakých ľudí, čo z mojich nejakých skúseností, čo som s klientami sa rozprával, ale zároveň teda aj ľudia teda radšej bývajú možno niekde v okolí. Čiže isto Kia má na to veľký vplyv. Kia nie je len Kia, je to samozrejme aj ostatné nejaké podniky alebo firmy, ktoré s Kiou spolupracujú.
A zároveň ten rozvoj žilinského regiónu není len závislý od Ky, sú tu aj iné aktivity, pribúda hodne takých firiem, ktoré poskytujú služby s vyššou pridanou hodnotou. Žilina je dosť silná, čo sa týka nejakých takých softverových firiem, ktoré v Žiline majú svoje sídlo alebo chystajú sa založiť svoje sídlo. Zároveň aj Žilinská univerzita je pomerne veľká a myslím si aj, že má dobré meno. Tiež ovplyvňuje vlastne toto. A k tomu pristupujú ešte aj Ukrajinci, ktorých je pomerne veľa, hľadajú si nájmy. Čiže ten dopyt o nájom je v Žiline pomerne silný. A to je potom vidno aj teda na postupne rastúcich cenách za nájom. Ak momentálne hľadáte nové bývanie, či už dom, byt alebo pozemok, tak všetky inzeráty nájdete na portáli nehnuteľnosti.sk. A keď tam už budete, tak zajdite aj do nášho magazínu, pretože tam nájdete rôzne odborné rady od profesionálov a odborníkov z realitného biznisu. Pán Kolovrátek, ako vy vnímate situáciu s realitnými kanceláriami v Žilinskom kraji? Je dostatok realitiek, alebo možno sa opýtame, že je dostatok kvalitných realitných kancelárií v Žilinskom kraji? No ja hovorím aj svojim maklérom, hovorím vždycky jednu vec, že teda čo sa týka počtu, konkurencia je veľmi silná. Ako realitiek je strašne veľa, realitných maklérov takisto. Ale čo sa týka kvality, tak konkurencia nie je veľká. Akože tých naozaj kvalitných realitných maklerov a realitných kancelárií nie je až tak veľa. A to nie, že by som chcel akože seba nejak vyvyšovať alebo moju spoločnosť. No tak snažíme sa. A to musí niekto iný zhodnotiť, že aká je úroveň našich služieb. Ale stretávame sa s rôznymi praktikami alebo teda sťažnosťami od klientov, že niektorí makléri alebo realitní kancelári nepracujú tak, ako by mali. No a to rozveďte trošku, aby sme aj my vedeli, alebo keď niekto si chce kupovať nehnuteľnosť alebo predávať, tak možno aký je podľa vás dobrý, kvalitný, realitný maklér a naopak, aké sú tie také nekalé praktiky, na ktoré by sme si mali dávať pozor? No, dobrý, kvalitný, realitný maklér z môjho pohľadu v prvom rade musí mať nejaké charakterové vlastnosti. To je základ. Musí byť úprimný, čestný, musí mať vôľu nejak pomôcť tým ľuďom, musí hovoriť vždy pravdu. Čiže to je ten základ. Že nemôže to robiť, alebo nemal by to robiť niekto, kto ide len po peniazoch a snaží sa získať hociakú zákazku za každú cenu. My toto nerobíme. A zároveň teda ten maklér by mal byť komunikatívny, že mal by vedieť s tými ľuďmi komunikovať, mal by vedieť počúvať tých ľudí, mal by vedieť získať si ich dôveru, mal by vedieť zistiť ich potreby a samozrejme tie potreby potom nejakým spôsobom uspokojovať. A stalo sa možno aj vám, že prišli za vami klienti a povedali, že nemali sme dobré skúsenosti, prosím, predajte vy radšej našu nehnuteľnosť alebo pomôžte nám kúpiť také naše vysnívané bývanie? Stalo sa nám viackrát. Stretli sme sa s tým, že naozaj uzavreli zmluvu s nejakým maklerom, ktorý jediné, čo urobil, tak urobil pár fotiek, zavesil to na nejaké realitné portály a potom o ňom pár mesiacov tí ľudia ani nepočuli. Alebo teda v niektorých prípadoch dokonca tam boli aj nejaké nátlakové metódy, že uzavreli nejakú zmluvu, potom tých ľudí, keď s nimi chceli rozviazať, tak ich vydierali, že sa budú s nimi súdiť. Stretli sme sa s tým, no bohužiaľ. Troška nám to aj sťažuje tú situáciu. Ja by som si želal, aby ten realitný biznis tí makléri robili naozaj dobré, aby bola taká všeobecná dôvera medzi ľuďmi k tejto profesii, lebo naozaj, keď tí realitní makléri nerobia svoju prácu dobre a potom sa to rozšíri medzi ľudí, však realitný maklér to je podvodník, on chce len peniaze, tak ťažko sa nám potom získava tá dôvera.
Takže cítite aj takú tú nedôveru možno v spoločnosti, že možno berú presne na základe nejakých skúseností, alebo že známi povedali, mali takúto skúsenosť, alebo možno často ľudia berú, že no však tam takú obrovskú províziu dám, však ja si to radšej predám sám, tú nehnuteľnosť. Áno. Je to tak, hej, ako to je vždy náš najdôležitejšia práca je získať si dôveru tých klientov. Je to niekedy naozaj ťažké, lebo prichádzajú Jednak je to spôsobené tým, že sú tam veľké emócie, samozrejme. Sú to veľké peniaze, niekedy celoživotný nadobudnutý majetok a tak ďalej. Plus tam do toho vstupujú rôzne vplyvy aj od známych, rodiny, kamarátov, neviem koho, sesternice, právničky a tak ďalej. To je tá jedna vec. Že, a druhá vec je teda, že ľudia to vnímajú, že sa to píše, že sa o tom píše, že tí realitáci to nie sú akože seriózni ľudia a tak ďalej. Takže cítime to. A dokonca cítime, že v poslednej doby, a to možno aj súvisí s nejakou atmosférou našej spoločnosti, že tá nedôvera troška ako keby rástla medzi ľuďmi. Tak možno pomôžte aj tým možno, čo nás sledujú alebo počúvajú v rámci podcastu, tak vlastne ako odlíšiť alebo že ako zistiť, že toto je dobrý realitný maklér a čo vlastne ten realitný maklér ako mi vie pomôcť, čo všetko za mňa zabezpečí, lebo naozaj ono to vyzerá veľmi jednoducho často, však iba predám nehnuteľnosť, ale ako ste spomínali, že to nie sú len fotky, ale kopec aj zmluv, ktoré musia byť dobre spracované. Hej, ľudia to tak vnímajú, hej, však ja si to predám sám, však tu mám kamaráta právnika, hej, nafotím si to sám a vybavené, hej, no ale tam do toho vstupuje naozaj veľa činností, hej, a ten samozrejme ten klient, predávajúci nie je v tom sám, hej, potom tam do toho vstupuje kupujúci, hej, každý má nejaké svoje predstavy a možnosti, hej, a my toto práve riešime. A my tie situácie máme 100-krát, 1000-krát zažité a my vieme tie problémy, ktoré môžu vzniknúť, vyriešiť. Hej. Neskúsený človek si to nevyrieši sám. No a my sme tu na to, jednak aby sme ľuďom ušetrili čas. Hej, je to služba ako každá iná. Hej. No tak nech sa venujú svojej práci, svojim koníčkom, rodine, to je jedno a my za nich všetko vybavíme. To je prvá vec. A druhá vec je, že ich udržujeme v bezpečí. Čiže to znamená, že so serióznou realitnou kanceláriou sa im nemôže stať, že ich niekto oklame, alebo že ich niekto obere o peniaze, alebo niečo také. A povedzte možno nejaké také základné kroky, ktoré aj vy dodržiavate, že ako by tá profesionálna spolupráca mala vyzerať medzi klientom a realitnou kanceláriou. To znamená, že ako to vyzerá na začiatku, ako to vyzerá nejak v priebehu, kým sa tá nehnuteľnosť predáva, ten dom, byt alebo pozemok, alebo kupuje a ako by to malo tak skončiť, aby boli naozaj spokojní aj predovšetkým ten predávajúci, aj ten kupujúci. Tak v prvom rade my, keď vstupujeme teda do nejakého konania s nejakým klientom, väčšinou teda ten prvý kontakt je s predávajúcim, lebo tí kupujúci prichádzajú až v druhom rade, tak v prvom rade si teda my preverujeme tú nehnuteľnosť, o ktorej je reč. Ešte väčšinou to zistíme ešte pred nejakým prvým stretnutím s klientom, či tam nie sú nejaké právne vady, hej, či je to predajné, či tam nie sú nejaké problémy akéhokoľvek typu. Pripravujeme sa jednoducho na toto. A potom pri tom stretnutí s klientom my sa snažíme zistiť jeho potreby. Čo vlastne je pre neho dôležité alebo čo mu môžeme ponúknuť ako službu. Tie potreby môžu byť rôzne. Niekto má trebárs problém sa presťahovať alebo niekto je povedzme, kde si v zahraničí, hej, a nemôže cestovať, hej. Čiže všetky tieto situácie my vieme riešiť. Čiže zistujeme tie potreby, hovoríme s tými ľuďmi, že čo vlastne im vieme ponúknuť, ako im vieme pomôcť. No a keď sa dohodneme, tak uzatvárame nejakú sprostredkovateľskú zmluvu, kde si dojednáme podmienky, našu odmenu za tie naše služby. No a potom vlastne vstupujeme na trh s tou ponukou. Samozrejme pripravujeme nejaké profesionálne podklady pre tú prezentáciu na verejnosti, hej, čiže používame tie najmodernejšie technológie, robíme virtuálne obliadky, videoobliadky, natáčame drony, robíme vizualizácie, 3D pôdorysy, hej, čiže veci, ktoré si obvykle ten klient sám nespraví.
Samozrejme sme aktívni na sociálnych sieťach, čiže vieme ten marketing urobiť oveľa lepšie, ako si vie spraviť ten klient. A naozaj do týchto marketingových záležitostí ide asi aj množstvo peňazí investovaných. Je tam aj množstvo peňazí, no paradoxne my vlastne inkasujeme až na konci celého toho procesu, že my niekedy sa nám môže stať, že poviem príklad, že dajme tomu klient sa zasekne na nejakej cene, ktorá nie je trhová, nie je reálna. My teda urobíme nejakú propagáciu, nevieme sa s ním dohodnúť, nepočúva naše argumenty, že to je nepredajné za tú cenu a nám sa môže stať, že po nejakom čase jednoducho sme na tom čisto stratoví. A tu som sa chcela opýtať, že má množstvo ľudí ten obraz o tej cene veľmi skreslený, alebo že dáva si tú nadcenu, lebo si myslí, že ale ja ju predám. Mne sa to podarí, hej, že síce ostatní to predajú za menej, ale naozaj veria, že... Má. To je práve možno jedna z tých najťažších tém v našej práci, tých ľudí im ukázať, že kde je tá trhová cena. A oni jednoducho práve orientujú sa podľa tých cien, ktoré sú desi na verejnosti. Oni si zoberú, ja neviem, tie najvyššie a ešte si k tomu prísadia, však ja to predám ešte drahšie. Keď oni za toľko, tak ja ešte za viac. Tak ešte viacej, no. A my máme na to nástroje, my im ukazujeme nejaké štatistiky, ukazujeme im, ako sa vyvíja priemerná cena, máme na to softverové nástroje. Dokonca my vždy s klientovi hovoríme, dobre, máš predstavu o nejakej vyššej cene, začneme tu na tej vyššej cene, ale poďme sa baviť o tom, že keď uvidíme, že teda ľudia na to nereagujú, tak postupne budeme tú cenu upravovať, až sa dostaneme niekam, kde to pre ľudí bude zaujímavé. Tak väčšina ľudí to akceptuje, ale stane sa nám, že jednoducho sa ľudia zaseknú a tam jednoducho s tým nevieme pohnúť. Ja som sa vás aj chcela opýtať, že čo je také možno najťažšie na vašej práci. Vy ste spomenuli, že možno práve toto, že uviesť na tú správnu mieru, aká je tá trhová cena skutočná tej nehnuteľnosti. A naopak, že čo vás teší na vašej práci? No najťažšie je práve to získanie tej dôvery. Aby nás ľudia brali ako profesionálov, ktorí vedia, o čom hovoria. Aby nám dôverovali, že to, čo hovoríme, nie je, že my chceme ich obtiahnuť o peniaze alebo zarobiť na nich alebo niečo také, že my im dávame nejakú službu a že teda máme skúsenosti, máme aj spolupracovníkov, ktorí vedia riešiť v podstate všetky možné mysliteľné problémy. A keď túto dôveru získame, tak sa nám pracuje oveľa ľahšie. Niekedy pracujeme aj v takej atmosfére polodôvery, že síce s nami uzavrú zmluvu, ale stále pozerajú po očku, že čo robíme, či to robíme správne. Takže toto je také asi najťažšie, získať si tú dôveru a aby nás akceptovali, že to, čo hovoríme, nie je zavádzanie ani manipulácia, ale my to hovoríme úprimne v snahe teda urobiť ten obchod. Na čo nás teší, samozrejme, vždy nás teší, keď sa ten obchod úspešne uzavrie, keď tí ľudia naozaj zostanú spokojní, že ocenia našu prácu, dajú nám prípadne nejakú pozitívnu recenziu, odporúčia nás nejakým známym, tak to je super. A takisto, keď sa nám niekedy podarí vyriešiť naozaj skomplikovaný problém, ktoré sú stále nové a nové, tak vtedy tiež sme radi, že sme troška vyrástli a že sme dokázali tým ľuďom pomôcť. Vy ste aj spomínali, že spolupracujete s rôznymi špecialistami, určite sú tam nejakí advokáti, ešte aké ďalšie možno profesie, s ktorými spolupracujete? Tých profesí je množstvo a to je práve na tejto práci zaujímavé, čiže to sú geodeti, právnici, advokáti, notári, sú to finanční poradcovia, teda hypotekárni, sú tam ja neviem, možno nejakí ľudia, čo robia inžiniering, stavebné povolenia, potom máme fotografa, máme marketéra, čiže tých profesí je naozaj veľa. Máme interiérovú dizajnerku, ktorá nám robí nejaký homestaging, že keď treba upraviť nejaký interiér, aby to lepšie vyzeralo. Čiže naozaj tých profesí máme veľa a vieme tým ľuďom tie profesie vlastne ako keby odporučiť a pomôcť pri tej práci. Poďme sa vrátiť ešte k tej samotnej Žiline. Pán Kolovrátek, aké sú možno podľa vás také najzaujímavejšie developerské projekty v Žiline? No v Žiline v poslednej doby vyrastlo
viacero zaujímavých developerských projektov. Samozrejme sú to zelené vlčince, ktoré sa ešte dostavujú. Veľmi pekný projekt je napríklad byty Murgašova, ktoré je vlastne v centre mesta. Potom je projekt Kolečko, to je tiež centrum mesta. Čiže chystá sa nový developerský projekt rezidencia Vural, myslím, že sa to bude volať, čo bola kedysi nejaká administratívna budova. Má sa to prerábať na byty, potom je tam Kvetnica, to sú nové byty, ktoré teraz sa začínajú stavať. Takže bolo viacej projektov. Takže naozaj tá Žilina sa postupne rozvíja. A aké sú podľa vás vzťahy medzi developermi a realitnými maklérmi? No, tie vzťahy sú také, by som povedal, nie pri veľmi horúce, lebo väčšina tých developerov, hlavne tých väčších, viac menej majú svoje marketingové oddelenia, majú svojich predajcov, čiže ak my vstúpime do nejakej spolupráce, tak skôr ako takí typeri, že možno niekoho posunieme, ale nie je to nejaká moc intenzívna spolupráca, pretože keď oni si urobia tú veľkú kampaň, tak všetci ľudia o tom vedia, takže je zbytočné, aby sme my nejakým ľuďom ešte hovorili, že tu je takýto projekt, choďte sa naň pozrieť. Takže ak by sme chceli spolupracovať a my sme sa teda uchádzali o nejakú spoluprácu, tak vlastne to, čo si robia oni sami, tak to by sme robili my. Čiže vlastne zúčastnili sa nejakého príprav toho projektu, možno nejaké poradenstvo, že čo je medzi ľuďmi obľúbené, ako treba možno robiť vnútornú dispozíciu bytov alebo niečo také, potom príprava celého toho marketingu, čiže nejaké tie vizualizácie, celé tie kampane na sociálnych sieťach, na YouTube, letákové akcie, billboardové akcie. To všetko by sme robili my, len tí developeri nám to nechcú dať, držia si to ako keby u seba. Ja som robil pár menších developerských projektov, ešte aj predchádzajúcej firmy, ale to boli akože pozemky, väčšinou pozemky a domy. Tam, kde je ten developer taký menší, alebo nemáš také skúsenosti, nemá ten tým, tak tam sa spolupracovať dá, ale u tých veľkých tam ťaháme za kratší koniec. Počas koronakrízy bol veľký boom s rekreačnými nehnuteľnosťami, teraz to postupne upadá, ale predsa, že čo by ste vy odporúčili možno v Žilinskom kraji, lebo tam je tá nádherná príroda, veľká malá Fatra, naozaj priestor pre turistiku, pre rôzne výlety, tak ktoré sú podľa vás také vhodné oblasti, keby si niekto chcel kúpiť rekreačnú nehnuteľnosť, nejakú chatu? Tam je toho hodne a to vždycky záleží zase od tých nejakých priorít toho klienta. Sú ľudia, ktorí hľadajú samotu, kde nechcú nikoho vidieť, len srnky a diviaky. A sú ľudia, ktorí potrebujú zase nejaké služby, okolo mať, treba nejaký wellness, lyžiarske vleky a tak ďalej. Takže, ale tých miest je naozaj veľa. Tam v našom okolí malá veľká Fatra, tam smerom na Čechy, Jeseníky, Makov a tam, čiže naozaj dá sa vybrať. Ale myslím si, že asi taký najväčší záujem je naozaj tam, kde sú aj nejaké služby, že väčšinou ľudia chodia aj s deťmi, čiže potrebujú nejakú zábavku. Kde sú nejaké možno zábavné centra alebo lyžiarske strediska. Tak, presne tak. No. Že Žilina je dobrá v tom, že sa to dá tak sklbiť ešte si v polovici, že nemusí človek cestovať až do Tatier. A možno taká posledná otázka, pán Kolovrátek. Veľa ľudí sa pýta, alebo teda vždy uvažuje nad tým, že kedy je ten správny čas na kúpu nehnuteľností. Mnoho realitných maklerov, odborníkov povie, že vždy. Aký vy máte na toto názor? Čo by ste vy možno poradili? Tam sa asi pripojím do hlavného prúdu. Ja hovorím, kupujte teraz. Ale to záleží zase od toho, čo ten človek vlastne chce a hľadá. Ak je v situácii, že potrebuje odísť od nepríjemnej svokry a má na to, tak má veľkú motiváciu si kúpiť nejaký byt, tak nech ho kupuje hneď. Ten rozdiel medzi možno cenou, pokiaľ ten človek nemá vlastné prostriedky medzi cenou a nejakými nákladmi na hypotéku sa vždy tak nejak vyrovnáva. Čiže viac menej nedá sa povedať, že teraz je ten dobrý čas na kúpu.
tí, ktorí mali vlastné prostriedky, hej, tak za posledný rok bol dobrý čas na kúpu, možno nejakú investíciu. Ale tí, čo idú cez hypotéku, tak kupujte teraz, keď je príležitosť. Za rozhovor ďakujem konateľovi spoločnosti Romdom Reality Romanovi Kolovratkovi. Ďakujem aj ja. Pekný deň vám ešte želá Zuzana Majerčíková. Ďakujem.